Mnoho ľudí má problém s výberom tvarujúcej bielizne pre ich typ postavy. Ak ste podobní, zbavte sa bežnej spodnej bielizne a vyskúšajte túto tvarujúcu bielizeň. Po narodení 2 detí som začala nosiť túto tvarujúcu bielizeň 3 v prvý. Vyhodila som všetku svoju starú bielizeň, pretože bola príliš tenká, tak som si kúpila 6 naraz. Ako sa vám stalo brucho také ploché? Teraz, keď ich nosíte, dovoľte mi, aby som vám pomohla vymeniť bielizeň. Dovoľte mi povedať vám, že toto je tvarujúca bielizeň s vysokým pásom. Ach, nechápem, prečo sa nazýva tvarujúca bielizeň. Tvarujúca bielizeň je taká pohodlná, no len málo ľudí to vie. Zvykla som nosiť slipy, ktoré boli také tesné, že ma bolel zadok, a po pár krokoch sa mi vyhrnuli, bolo to naozaj nepríjemné. Bežná spodná bielizeň sa zašpiní a ja ju jednoducho vyhodím, ale s mojou tvarujúcou bielizňou si ju môžem dokonca dať do úst, keď je špinavá, bez akéhokoľvek problému. No tak, dovoľte mi povedať vám, čo by sa stalo, keby som o týchto rozkošných tvarujúcich kúskoch vedela predtým, ako som toto uverejnila. Viete, ich nosenie naozaj robí veľký rozdiel, predtým sme pri nosení sukní nosili spodnú bielizeň a tvarujúce šortky. Teraz nosím topánky Chauven s ich tvarujúcou spodnou bielizňou, tvarujúce a bezpečnostné nohavičky 3 v prvý. Keď idem von s kamarátkami, všetky hovoria, že som tajne schudla. Pre ženy s postavou hrušky som našla bezšvíkové intímky s vysokým pásom, každá jednotlivo zatavená, super čisté a hygienické. Splošťujú brúško a poskytujú perfektnú oporu pre spodnú časť tela, dokonca aj počas pilatesu, sotva ich cítim, nie sú tesné ani obmedzujúce, len neuveriteľne pohodlné. Kľúčom je dizajn s vysokým pásom, je veľmi tolerantný, uvidíte sami. Ponúka oveľa lepšie krytie ako slipy, obzvlášť vhodné pre ženy s väčšími bokmi alebo postavou hrušky, pretože poskytujú úplné krytie. Tieto nohavičky sa zriedka kedy vyhrnú alebo zošmyknú, keď sa dajú do kombinácie s nohavicami na jogu alebo úzkymi sukňami. Iné nohavičky by mohli zanechať viditeľné stopy. Ale tieto nie, látka je mäkká a hladká, vhodná na všetky ročné obdobia a možno ju nosiť celoročne. Vnútorná počívka je väčšia a priestrannejšia a obsahuje morušový hodváb pre priedušnosť, absorpciu potu a prevenciu odierania. Má 10-stupňové antibakteriálne hodnotenie, čo znamená, že jej antibakteriálny účinok zostáva účinný aj po stovkách praní. Oblasť stehien má vynikajúcu elasticitu, naposledy, keď som ich mala na sebe, som sa cítila veľmi pohodlne, nosila som ich na jogu a cítila som sa úplne neobmedzene, pozrite sa na výsledky. Ich elasticita je ideálna na každodenné cvičenie, počas pilatesu sa budete cítiť, ako by ste nemali na sebe vôbec nič. Nemusíte sa obávať, že dostanete spodnú bielizeň z druhej ruky, takže žiadny problém.